Ahojte ľudia, tu je Vortex a ja vás vítam u tohto prvého videa z Minecraftu, kde budem tu dať čo robiť. Lepšie keď sa to neviem, takže rovno poďme na video. Takže som tu a spočíva to v tom, že tu sú dnu veci a to mi vždy vylosuje náhodnú vec, ktorú si zoberiem. Dnu sú mobky, budeme bojať proti trom, ale ich tam má oveľa viacej, takže z každej veci, ktorá mi tu padne, jak z nástroja, tak z armoru, tam je aj pri poslednom špeciálna vec, toto je až na posledného, takže tu je toto. A čo mi to vylosuje? Vážne? Idem na druhú. Hodí sa. Tretia vec. Ale toto som asi koľko dvakrát. To si vyznáva, že ak tu zlomia ja robí srandu. Aspoň na čo. Ale už Dorici, chodte! Takže tu dám armory krásne. No, nemám ho krásny. Dorici, nemám ho tu krásny taký armor, ne? Iba železné boty a tie sú mi k hovnu. Moment. A kde sú nástroje? Tu nedal nástroje? Ale bože, ja som dement. A nie som dement. Ja som iba sklerotik, lebo toto mapu som robil týždeň dozadu. No, lepšie ako nič. Takže 1, 2. Ideme do jedničky. To piči, ja som nebol kreatív. Menšie technické problémy, ale už sú opravené. Takže... Máte ring. A ja mám štít. Nie? Gaľo vás tam ešte je. Rici aj s vami. Asi všetko. Poď tu, Jožku. Všetko. Ešte 2 smaragdy tu sú. Ja tu ešte na prvých týchto tu zomrem. Takže... To je tak zničené. Ja sa doregenerujem a... Na to. Ale hneď som späť. Takže doregenerovaný som a môžeme ísť na ďalšieho. Leti tu majú kuše. Nie? Pani? Tu sa takto zabíjajte tým, mne to je vážne jedno. Všetko? Nie, že tu je, no. Nehovorím. Ja to tú hru dobre poznám. Jedna matka. Také špinavé triky si na mňa chystá. Dobre, všetky. Dám jablko a nie som späť. Takže je čas na finálneho a tu je tedy posledné. Totem, čo bola druhá vec. Kotňača helma. Ja sa nesťažujem. Bude to fungovať, keď to iba tak podržím v ruke, alebo... Je. Ani sa nezmestia. Dobre. Ujdem nuka.
No ne. A sme na konci videa. Ja sa s týmto už starať nebudem. Takže ja dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, tak môžete hodiť odber. Mne to veľmi pomôže, aj to zadarmo. Takže čaute. Myslel som, že to bude trvať dlhšie, ale